Napoleon Bonaparte, jeden z najvýznamnejších vojenských vodcov v histórii, dosiahol veľké úspechy vďaka kombinácii inovatívnych stratégií, charizmatického vedenia a zručného hospodárenia so zdrojmi. Jeho schopnosť prekabátiť protivníkov a inšpirovať svoje vojsko ho počas jeho vlády robila takmer neporaziteľným. Tieto vlastnosti prispeli k sérii ohromujúcich víťazstiev, ktoré formovali európske dejiny. Pozrime sa na 10 dôvodov jeho úspechu. Prvý dôvod – strategické majstrovstvo. Napoleon bol majstrom vojenskej stratégie, často dokázal zvrátiť priebeh bitky vďaka rýchlemu mysleniu a schopnosti prispôsobiť sa situácii. Používal kombináciu rýchlosti, prekvapenia a priamych útokov, ktoré jeho nepriateľov často úplne zaskočili. Táto schopnosť mu umožnila vyhrávať bitky aj vtedy, keď mal menej vojakov, čím si upevnil povesť taktického génia. Druhý dôvod – revolučné vojnové taktiky. Napoleon zrevolucionalizoval spôsob vedenia vojny tým, že do boja zaviedol pokročilé taktiky svojej doby, čím zásadne zmenil spôsob, akým armády bojovali. Svoje jednotky organizoval do samostatných zborov, ktoré sa mohli rýchlo presúvať a navzájom si poskytovať podporu, čím výrazne zvýšil ich operačnú flexibilitu. Táto zásadná zmena narušila tradičné spôsoby boja a Napoleonovi neustále poskytovala strategickú výhodu pred súpermi. Tretí dôvod – kontrola informácií. Napoleon bol tiež zručný v ovládaní informácií, a to ako vo vlastnej armáde, tak aj pri jednaní s nepriateľskými silami. Tým, že riadil tok informácií na bojsku aj mimo neho, dokázal protivníkov oklamať a pripraviť prekvapenia, ktoré viedli k rozhodujúcim víťazstvám. Jeho manipulácia s informáciami často zanechávala nepriateľov zmetených a nepripravených. Štvrtý dôvod – charizmatické líderstvo. Napoleónovo charizmatické líderstvo bolo základom jeho úspechu. Hlboko inšpirovalo vernosť a oddanosť medzi jeho vojakmi. Jeho prítomnosť na bojsku a schopnosť nadviazať kontakt s vojakmi zvyšovali ich morálku a bojovú efektivitu. Jeho výrečné prejavy a osobná statočnosť nielenže motivovali jeho mužov, ale tiež v nich vzbudzovali hlboký zmysel pre cieľ a jednotu, čo ich poháňalo k dosahovaniu pozoruhodných víťazstiev. 5. Komplexné reformy. Napoleon zaviedol komplexné reformy, ktoré pretvorili vojenskú organizáciu a civilnú správu, čím výrazne zvýšil efektivitu svojho režimu. Zavedením napoleonského zákonníka spôsobil revolúciu v právnych systémoch, centralizoval moc a zlepšil administratívne fungovanie. Tieto reformy nielenže posilnili jeho kontrolu, ale aj zefektívnili fungovanie štátu, čo umožnilo rýchlejšie rozhodovanie a lepšie riadenie zdrojov v celej jeho ríši. 6. dôvod – ekonomická manipulácia. Napoleon zručne riadil ekonomiky území, ktoré dobil, a presmerovával ich zdroje na podporu svojich vojenských snáh. Ovládaním týchto ekonomických aktív si zabezpečil nepretržitý prísun peňazí a materiálov nevyhnutných pre svoje ťaženia. Táto strategická ekonomická manipulácia nielenže posilnila jeho armádu, ale zároveň oslabila jeho protivníkov tým, že ich pripravila o zdroje, čo čoraz viac sťažovalo ich schopnosť dlhodobo vzdorovať jeho silám. 7. dôvod – aliancie a diplomacia. Napoleon vynikal v diplomacii, majstrovsky vytváral aliancie, ktoré rozširovali jeho vplyv po celej Európe. Strategicky sa oženil s členkou európskej kráľovskej rodiny, čím si zabezpečil významnú politickú výhodu a spojenectvá. Zároveň však neváhal tieto partnerstvá rýchlo ukončiť, keď už neslúžili jeho strategickým záujmom, čím preukazoval svoj pragmatický prístup k medzinárodným vzťahom a udržiaval si dominanciu v európskej politike. 8. dôvod – zastrašovanie a psychologická vojna. Napoleon účinne využíval zastrašovanie a psychologickú vojnu na podkopanie svojich nepriateľov ešte predtým, než došlo k skutočným konfliktom. Jeho obávaná povesť často viedla protivníkov k pochybnostiam o vlastných schopnostiach a stratégiách, čím ich už vopred predurčovala na porážku. Toto využívanie psychologických taktík bolo kľúčovým prvkom jeho vojenskej stratégie. Spôsobovalo váhanie a strach, čo mu v mnohých rozhodujúcich bitkách prinášalo výhodu. 9. dôvod – prispôsobenie sa technológiám. Napoleon rýchlo prijímal nové technológie a zdokonaľoval existujúce spôsoby vedenia vojny, čo mu neustále poskytovalo taktickú výhodu. Inovatívne využíval delostrelectvo, čím zvyšoval jeho účinnosť v boji a zlepšil komunikačné línie vo svojej armáde.
Tieto pokroky nielenže maximalizovali účinok jeho vojenských akcií, ale často aj naklonili misky váh v jeho prospech počas rozhodujúcich stretov. 10. dôvod – odolnosť a odhodlanie. Napriek početným prekážkam boli Napoleonova odolnosť a odhodlanie kľúčové pre jeho schopnosť vytrvať a prispôsobiť sa pod tlakom. Poučil sa zo svojich porážok, zdokonaľoval svoje stratégie a taktiky, aby sa vyhol minulým chybám. Táto prispôsobivosť z neho robila neúnavného a obávaného protivníka, vďaka čomu aj pri neúspechoch zostával významnou hrozbou pre každého nepriateľa. Dominancia Napoleona Bonaparta na európskej scéne nebola žiadna náhoda. Jeho inovatívne prístupy k vojenstvu, vodcovské kvality a strategická prezieravosť mu umožnili udržať si náskok pred protivníkmi. Tieto faktory z neho nielenže urobili takmer neporaziteľného počas jeho života, ale zanechali aj trvalý vplyv na vojenské a politické stratégie po celom svete. Ďakujeme za sledovanie.